Obchodná akadémia v Prievidzi, ktorá bola 3 roky hlavným organizátorom hromadného tancovania, sa tohto roku vrátila k pôvodnému projektu a Deň Európy oslávili v priestoroch školy. Učitelia dejepisu, geografie a cudzích jazykov vyhlásili súťaž pre študentov 1. až 3. ročníka. Triedy sa premenili na niekoľko štátov Európskej únie. Členských štátov je 28 a keďže toľko tried sme nemali, lebo máme len prvý, tretí ročník sme zapojili, takže sme losovali 18 štátov a tie štáty, ktoré neboli vylosované, v podstate prezentované neboli. V projekte ale zahrnuté boli. Študenti vo svojich triedach prezentovali krajiny, ako ich vidia svojimi očami. Ponúkli aj ďalšie informácie. Rozlohu, počet obyvateľov, hlavné mesto, ale aj informácie o hospodárstve, kultúre a ďalšie zaujímavosti. Triedy hodnotila študentská porota, ale aj učiteľský zbor. Pripravili sme si pre vás tradičné vianočné trhy, takisto najstaršiu zoo na svete. Môžete ochutnať tradičné jedla, ako aj viedenskú kávu. Môžete tu vidieť aj tancovať tradičný valčík, ako aj počuť tradičné koledy. Ty máš nádherné šaty na sebe, koho predstavuješ? Predstavujem cisárovnú Sisi. Rakúsku cisárovnú Sisi. Porotu zaujali aj druháci a ich grécki bohovia. Grécko je také zaujímavé samo o sebe aj tými plážami a patrí medzi tie najobľúbenejšie destinácie. A akých bohov predstavujú títo traja spolužiaci? Zeus, bohyňu krásy, inteligencie a Homera. Sofínu hlavu tiež zdobil veniec z vetvičiek posvetnej olivy, symbol olympijských hier. To, ako prezentovali štát, bolo na konkrétnych žiakoch, čiže vlastne niektorí tancovali, niektorí spievali, druhí sa prezentovali gastronómiou konkrétneho štátu, iní, ja neviem, rozprávkovými postavami a podobný kúzelník a podobne. Závisí štát, ktorý mal a čo si zobrali za také dominantné z toho i krajiny. Hlavnou cenou bolo 115 eur určených na výlet. Porota sa zhodla, že ich vyhrá Írsko.